Eu te sobe aí. Bereme toto? Dobre, si to je len granát, to metka len. Jaký má zatím dojmy z Warzone 2, no zatiaľ som len dropol do mapy, ale intro to má nice. Ale vidno, že lagujú servery. Aj, trošku. Hej, trošku lagujú. To má, Matej, trošku lagujú servery. Alebo dve tým NPCčka. Na mňa, na mňa. To je NPC. NPCčka, ale aj enemies. Ale toto, toto pred nami je hráč. O, vidím veľa, veľa. Pred nami auto zobral. Hej, hej, hej. To ešte nevieš, že ja mám granátomet. Prekvap ho, ja mu dám hlavu teraz, pozrie aj watch. Na Fabii utekáš! Ďaleko je. Bože. Poď sa strieľať. Aj. Pred nami je, 12 metrov. Tu v tejto budove mene, ne? Hej, niekde tu okolo je proste. Hore, nad nami. Na p***ček, nad nami je. Nad nami priamo? Stáva. Aha, vidím. Tam, hej, hej, hej. Idem mu to vysvetliť. Poďme, nemá sa tu čo pristávať. Behli dnuka? Nuka sú! Viace! Nuka sú! Nunka, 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 skap! Knock, jeden knock, jeden knock. Jeden knock, dobre, dobre. Za mnou, kamer, prišli. Fucking, stavnutý som! Revivujem. Dobre, team wipe. Dobre, mám. Nice. Dobre. Je 6 metrov mi ukazuje. Ale to sú NPCčka asi stále, hej. Ale čo je toto? Dobre, what the fuck? Access your loadout. Tu si viete loadout vybrať. No, a už sme vyhrali, chlapci. To je koniec. Kamo, to hráme fakt iba proti NPCs, alebo ja neviem. Aha. Budove, ďalší. Máte tam ping. Hej, vidím ho, vidím ho, vidím ho. Minus. Vyplizval. Strašne dostal, one. Ďalší, nuka, ľavo. Ľavo. Ušujem. Aj, no. Doľava prešiel, vo dverách. Jap. A ďalší je vpravo. Jap. Bojí sa, utekaj. Má krok. Vede sa mňa. Pero ideme gulať spolu. Nevidím ich na hardy. Aj, let's fucking go. A, prenavi... Ale... Dám veľa, I'm outside. Dám Apex, man. Ja som mod. Apex, man. Dám si silver revive rýchlo. Ja pay tak. Jeden, som tex. Poďte. No. Dáme, ne. A, ja dáme MVP. Berujte. Ele dám. Dobre. Ozadu. Ele dám, berujte. Dropujeme, chlapci. Môžem utekať? Dobre. Zaj som down, Maťo. Musel som strhnúť ja. Ja, no však ty si toho zozadu nehal dojsť ku mne. Som mŕtvý na toho zozadu. A bok end, veríte? Kde presne? A vidím ho. Nejde, že? Dobre, kde bej. A pred nami. Mám ho? On sa steamoval akurát. Ďalší. A tebe, tebe. Ja som dole. Ja som prevar. Beru. Aaaa, traja na mňa kúkali. Ty nájsť na zemi. My sme začali. A jailbreak! Ježiš, easy. Najlepšie mať kombináciu, že SMGčko a snipu, podľa mňa. Už mi niekto napísal na kill yourself. Aaaa! Ale už go bless. A teraz kde? Sa rozdeľuje sorkol. My hráme gulag. Hej. My sme už... Napravo, napravo ti ide. Pero potom. Jedného mám ho, Maťo, jedného. No, na mne. Zabil ma. Hadíš ti molotov? Doprava ide, Maťo. Nice. Jesus, gulag of my life. Vyhraj. Dobre, stačí, že loadout drop budeme mať? Ja mám nejakú assaultku. Počkaj, pred... Vidím ho. Hej. Som kreknutý. Ja som krekol som. Som mŕtvý. Dvaja hráči sú u mňa, jeden je down. Cracked zase? Aj mŕtvý, crack. Push. Dvaja sú tam. Idem. Jeden downnutý, jeden cracknutý. Má akimbo revolvery, už sú obi dvaja. Na mňa. Hore. Nad nami je, na streke. Dobre, to je k***lo. No, zabil ma. What? Mňa zabil za stenou, takže je bullshit, man. Už mi ho do hrobu, zabil. Fucking hell. Ok, nevadí. Go next. Hej, go next. Nekupuj kurácie. Jo, tak vole, k***. Čo? Jak vole? Co? Jeden typek. Tuto máte ďalšieho za sebou. I'm good boys. Ok, vidím. Vem mám ťa, baby. Sladí toto. Stakol som ho termitom. Easy, to je easy kill, to je easy kill. To je môj KG Bushin, kámo. A oni sú tam, kde som hodil ten decoy na spôr. Oto. Ja i dead. No, vidím ho. Hej. No, dorazujem. Dead. Plačo. Vádiame, lališi, dvádiu. Let's do this. Oh god. Communication god.
Či sa mi vadí, ja len došiel do uba. Nový Fred, to nie je tak Czech Farmer, Czech Sola. Czech Farmer. Toto je stav. Neviem, ačo my sme pri buy onom station, takže možno na what the fuck, bro? Toľko veľkejšie. He speak the language of gods. To si actually ty vlastne, ten ghost. Duch. Duch! Si predstával len fakt po slovensky komunikácii, alebo po česky, vieš. Tady duch. Duch a cena. Kapitán cena a duch. Tady duch. Nikto tam nejde. A mydlo. Mejdlo. Cena. Mejdlo. Co ve stromech mejdlo? Ne cena, nedávam to. Okay. Chceš prisej alebo skočiť? Ísť pristať. Skoč. Ja, dobre, 3, 2, 1. Oh, fuck. Na tuto typek, tuto typek. Tuto v rohu, tuto v rohu. Počkaj, ja ho vypavím. Dobšotet. Žer. Na sreke. Hej, vidím celý tým. Koľko máš AP? A posielam. Poď, Maťo, hore. Dobre, no. Dvaja sú knock. No, poď. Knock? Zmeltil som. Ty zmeltil mňa. No, dobre, nice. Pekná. To bola v J, reálne, že jeden bullet, pekná mať. Pod nami sú ešte jedný. Tak ako spadol, ale prežil, však som ho dávno, ale prežil. Ja idem za ním. OK. Bude self-revive, no ty. Ja kúkam, tu je, ho takedownem. A nemôžem. A som ho mohol interrogatenúť, jak vo Fortnite. Ale oh, holy shit, to by bolo. To by si mal ono. Flash, za mnou. Fuck! Som mŕtvy. No fucking way, že to... Počkaj, ja som nemal ani knock. Druhý je kreknutý. Ja vy ste všetci mŕtvi? Z hora ešte ma strieľa. Ja som ale nemal ani knock, mňa proste rovno zabilo. Ale to je high rise, let's go. Jeden tam snipe. To bude high rise, let's go. Pero sme v budove, sme safe. Keď skočíš, no môžeš savenúť. Sme dead všetci? Maťo to za... Maťo je... Ja to ešte klačím. Máš aj 4K 101 res a oni sú v gulagu. My máme gulag ešte. Jop, sme very list. Dobre. Ideme. Nice, pekná. Ó, máš STBčko, fajná. Vypimpené. My tu beháme s Glockom a Čavo si... A on ti dropne vypimpenú onu. Tak poď ku mne. Ja si tiež dačo kúpim. Máš augečko na zemi. Á, nemám. Hej. A to je to netreba. Fakt je dobré auge. Nie, to netreba. Aj. Aha. Obi dvoch som dávno. Hej, kde majú kamarátov? What the fuck, bro? Kde ich? Knock. Knock. Nice, pekne. A není tým vibe. Jo, tak pozor. Ešte jeden by mal byť v tom smere. Aj počul som silence. Jo, v 300-ke. No, znamená tam nejaký sniper, sa strieľajú, ale nevedia o nás. Oj, nie, Lensflare bol na mňa. Jo, vidia ma. Knock. Vlastne áno. Ale to zúdari, dojde. Teammateov nie, ale jeho vlastne. No, vera sa mu safe. Mňa niekto snipel dozadu. Kamo, čo to je za s***nú hru toto? Sa nebude destra. Ja ho vidím prvý, fuck! Teraz čo? A víš, Maťo, pober cash zo všade a dávaj. Fucking redeploy. Ja som mal všetky peniaze za sebe. Nieee. No nič, Maťo, hráš PvE solo a proste hľadaj prachy, lebo inak sme... Tie týmy okolo mňa? Že... Holy shit, ty si p***. Neboj, ty máš plot armor, budeš ok. Keď bude nejaký sk... No, sú tu. Si p***. S***ný kempery, ty. Jop. Hore. Fucking Modern Warfare 2. Aha, a mňa to zabije dovtedy. Dolphin dive! Armor plateky. To bola chyba. Maťo, vľavo auto. Nie, musím ísť bez auta. Krakádo, musím ísť s autom. Oh god, rip! A pod armor je okej. Krakádo, bude sa... Závaš o to, unokva! Unokva? Ja to nepočujem. Ale sa len go, príde. Ale keď si mi sa nám zezali, da fúr, isi len go. Nooo. Is Maťo bus hack. To len to zajde, že? Aj, už sami.
Zomrel na zónu. Oh god, Maťo, skoro si to dal. Ale on mal taký blood armor. Silný blood armor mal Maťo. To čo nám práve stalo proste. Ale insane, akože dosť pekne si to zvoril. Teraz sa cítim, bol som vyčuraný. Warzone Victory. You know, som na call. Počkej. Ďalšieho má tu. Marko, som mám ich. Oh, interrogation, holy shit. Oh, krása chlapci. Ja som vašo UAV teraz. Ten interrogation bol actually very useful. Strašne sa mi páči ten systém, že môžeš mať aj viac plátu u seba. Hej, to je nice. Obetuješ miesto v inventári, ale môžeš mať viac plátu. Hej. Strieľanice sú tu, pozor. Tuto. Strieľanica. Jo, aha, tuto je typek. Tuto. On lutil. Shit, on tam lutil. Knock? Knock. Hej. Dead. Nice finish. Ďakujem za súd zvončiť. Knock? Nie, no fucking way, že? Ten typek. Je kompletne dead? Nie. Nevypnem stream, dokým nedám Warzone Victory. Tá do p***. Za nami. Kde baby? Vidím. Marko som. Hej, idem. Hackrack. Minus. Kamo, ale ten bomb drone je mega, čo si? Kipka, tu mám. Idem, a jeden na streche tam. Dobre, minus. Utekajú, bežia preč, boja sa. Monka, pod mostom je. Hej. Išiel pod tým. A jeden je tu pri mne. Jeden je v budove, hej. Na podschodí. Vľavo. Ohne, dostal triple AT dole. Triple AT ma dole. Ide pošiť na floor, máš kde. Narvá, knock. Dobre. Nice. Jeden ešte. Ešte jeden. Má krek, tu je. Nice. No, teraz, hej, idú našu smeru. Typek má riot shield, kále. Jeden je dead a druhý ešte beží. Ale je krek, bude v tejto budove. Ale zóna nám ide. Pohoda, to je výhoda, keď oni idú. Je tam z riotom. Hej, vidím z riot shieldom. Minus. Utekáme. Run. Pred nami strelbu. Niekde. Aj. Ale nevidím ich. Z Legend Sparta dostala kapky. Pod vodu. Hej, pomeň na okolo to ľava. Dostal hit. Crack. Pri šope sú, hej. Knock, jeden. Ja idem, yes. Pod vodu. Ďalší knock. Dobre, ide Fero, dobre, pustíme knock. Rýchlo. Hej, takto, taký jak ja idem. Shit. Nie, dostal som knock. Nie. Nemôžem sa vo vode hýbať. Hej. Som dead. Matej, môžeš ho redeploynúť, ale. No, skúste ma. Počkaj, mám gulag. Dobre, mašina. Nice, Maťo. Giga. Mám cash. Keď som sem naspäť, môžeme nás... Nice, vyhral som. Nemáme ani shop na Fera. No vlastne, však máte akože spolu prachy, ale je vidieť, že vy rýchle rašteš tu za mimo zóny ten shop, kámo. No. Teraz si budeme modliť, že dať sa nájdeme. Ne? Je tam niekto pri mne? Dobre, ja som actually... Run! Grenade launcher? To čo je? Ja som našiel zlatú baňu. Bežím za tebou. Danger plus. To je čo, minigun? Ty wipe? Nice. No, počkaj, a tuto stade toto budeme hrať. Dobre, hráme na placement. Tu ostaňte chvíľu a uvidíte, že kam pôjde zóna. Koľko máš kilo, Maťo? 6. Ja mám 10, neviem odkiaľ. Nice, giga. A mám presie. Oh, okej. Okay. Ja mám tiež presie. Hello, guys. Nie. Čože to je fíl? O, jo, pravá tam, strana, hej. Fajte sa. Hej. Nice, pekná. Ach, tam. Jeden vľavo. Ja im ho, idem. Aha, air. Splajtuj sa, brother. Knock, jeden. Nemáš náboje do snipy? 12 na bolo do asaltky. A do snipy nemáš nič? Aha. Help. Tak počkaj, na. Poď sem, rýchlo. Drop ammo. Tak. Holy shit, vystrieľaj. Je za skalou, Tam nie. Presne na Marke je, za skalou. Hore máte? Crack, hore. Shit, nábo, snipa minus. Nice, jeden.
Pekne, pozor, ľavo hore, ľavo hore. Jedno mám. Posledný zásobník, Ascend boys. Ascend from darkness. Pekne. Yes, for lucky. Malo som sa zobudil, ale to je jedno, GG. Fucking losers, konečne môžeme spať. Nice, kamani. Actually, to bol intel plane dropnúť tie naboje.